Operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby Slovenskej republiky je veľmi rado, že môže byť súčasťou takéhoto projektu, lebo je to nielen pomoc pre postihnutého, ale je to neskutočná pomoc pre operátorov tiesňovej linky. Vzhľadom na to, že je potrebná komunikácia s našimi operátormi v kľude, kedy ten volajúci spolupracuje s tým operátorom a opisuje jednotlivé tie príznaky, či už sa jedná o mozgovú príhodu, alebo sa jedná o úplne iný stav. Preto som veľmi rád, že práve sa začína od detského veku, kedy sú študenti zakomponovaní, zatiahnutí do tejto problematiky a majú možnosť sa pýtať nás, operátorov, čo je práve pre nás dôležité, aby sme vedeli včasne poskytnúť prvú pomoc, či už radami cez tiesňovú linku, alebo následne vyslaním záchrannej zdravotnej služby. To je operácia v mozgu. Normálne musíme navrtať ten mozog, otvoriť ho, hrabať sa v ňom, nájsť tú cievu, zašiviť a tú krv odsať. To je niekedy o dosť náročnejšie. Myslím si, že je to taká hravá forma teda zisťovania toho, že čo máme teda robiť pri tej cievnej mozgovej príhode. A teda myslím si, že tým, že aj my máme to vyučovanie biológie také praktické, tak je to pre nás veľmi prínosné. Pýtala som sa aj teda, že či niekto v našej rodine mal tú cievnu mozgovú príhodu. Chvála Bohu nie, ale kebyže môj rodič je takto nejak postihnutý teda tým, tak by som asi už po tejto skúsenosti vedela, čo mám robiť.